Pokazil sa mi e-shop a už na to nemám nervy, tak s tým končím. Hlavný problém je ten, že vlastne keď si chcem otvoriť ten e-shop, tak stránka nefunguje, error 500. Ako takéto výpadky sú celkom bežné, proste sa občas stane, ale ja som sa tam snažil popridávať nejaké veci a niečo som sa tam hrajkal a nejak som to úplne pokazil. Rozhodol som sa preto, že prejdem na ShopTet, som si to vlastne celé nastavil som si tu niektoré produkty a teraz na všetky mapy sveta 20% zľava. Ale keďže ešte tam není pripnutá doména, tak dá sa tam dostať dvojím spôsobmi. Buď zadáte tento link, to vás tam prehodí, alebo ísť do môjho profilu, do BIA, tam je superlink a tam sú nahádzané jednotlivé produkty alebo ako e-shop. Kliknete a ono vás to tam prehodí. Dúfam, že do víkendu už tam budem mať tú doménu pripnutú.